10 rokov som mal, keď bolo koniec vojny a zažil som ako Brajislavčan bohužiaľ veľakrát bombardovanie, či už to bolo bombardovanie Apolky, to prvé, v nočné bombardovanie. A to napriek tomu, že otec vymyslel, že v Brajislave to môže byť nebezpečné, tak vtedy bolo v móde, že sa Brajislavčania evakuovali a my sme evakuovali do Závorskej Bystrici. Tam som chodil aj do školy. No ale ako na potvoru, keď sme sa vrátili akože na víkend do Bratislavy na chvíľu, to vždy bolo bombardovanie. No a ešte navyše, otec veľmi logicky povedal, že nebývajme na dolnom konci, lebo tady ide cesta, budú sa presúvať vojska, poďme na horný koniec. No tak sme sa ubytovali na hornom konci, ale bohužiaľ, keď Nemci ustupovali, zamerali sa na kostol a tie dielostrelecké granáty dopadali presne tam, kde my sme boli.